Emília Vášáriová patrí medzi najvýznamnejšie osobnosti slovenskej kultúry. Herečka, ktorej meno je 10 ročia späté s divadlom, filmom aj televíziou, sa stala symbolom umeleckej disciplíny, hĺbky a mimoriadnej profesionality. Jej kariéra, formovaná na javiskách Bratislavy a v desiatkách filmových a televíznych projektov, ovplyvnila celé generácie divákov aj mladších umelcov. Vášáriová nikdy nehľadala rýchlu popularitu. Jej reputácia vyrástla z dlhodobej práce, presnosti a úcty k remeslu. V poslednom období sa však pozornosť verejnosti sústreďuje na citlivú tému. Rodina potvrdila náročnú a smutnú etapu, ktorá súvisí so zdravotnými ťažkosťami a postupným obmedzením umeleckej aktivity Emílie Vášáriovej. Správy, ktoré zazneli, neboli šírené s cieľom vyvolať senzáciu, ale ako vecné informovanie o tom, že jedna z najväčších hereckých osobností prechádza obdobím ticha a ústupu z verejného priestoru. Pre slovenskú spoločnosť, ktorá si ju spája s desiatkami nezabudnutelných rolí, ide o moment prirodzenej reflexie. Čo viedlo k tomuto tichému uzavretiu jednej etapy? Ako vyzerala cesta Emílie Vášáriovej predtým, než sa stala ikonou, roky štúdia, formovania a hľadania vlastného výrazu? A prečo práve teraz rodina prehovorila o ťažkom období, ktoré si žiada rešpekt a porozumenie? V tomto videu sa pozrieme na životnú dráhu Emílie Vášáriovej, na jej umelecké začiatky ešte pred slávou, na hodnoty, ktoré ju sprevádzali a na okolnosti, ktoré viedli k dnešnému stíšeniu. Bez dramatizácie, bez domnienok, v duchu seriózneho spravodajstva a s úctou k súkromiu. Zostaňte s nami od prvých minút až do konca, aby ste pochopili, prečo má tento príbeh pre mnohých Slovákov taký hlboký význam a prečo ticho niekedy hovorí viac než veľké slová. Druhý. Časť. Portréty kultúrnych symbolov. Emília Vášáriová je dlhé obdobie za jeden z pilierov slovenskej kultúry. Jej meno je posledné späté s filmom, televíziou aj divadlom, predovšetkým s javiskami v Bratislave, kde sa stalo synonymom hereckej presnosti a morálnej autority. Kritici ju opakovane označovali za herečku, ktorá dokáže niesť veľkú tému bez vonkajšieho petosu s dôrazom na vnútornú pravdivosť postavy. Práve to nájsť jej zabezpečilo výnimočné postavenie naprieč generáciami. Časť 3. Vrcholy umenia. Vrcholné obdobia kariéry Emílie Vášáriovej sú spojené s desiatkami významných rolí, ktoré vznikli od druhej polovice 20. storočia až po nové tisícročie. Účinkovanie v kľúčových filmových projektoch a na scéne národných divadiel potvrdzovalo jej schopnosť prispôsobiť sa meniacim sa umeleckým štýlom bez straty vlastnej identity. Získané ocenenia a dlhodobá prítomnosť v repertoári slovenského divadla neboli výsledkom popularity, ale iba národných profesionálnych štandardov, ktoré si sama kládla. Jej diela mali zároveň spoločenský dosah, často otvárali otázky pamäti, zodpovednosti a ľudskej dôstojnosti. Časť 4. Súkromne život, dôsledná dôvernosť. Popri verejnom uznaní si Vášáriová dôsledne chránila súkromie. O rodine a osobnom živote hovorila minimálne a to len v nevyhnutnom kontexte. Slovenské médiá tento postoj dlhodobo rešpektovali a vyhýbali sa špekuláciám. Rodinní príslušníci sa objavili len zriedka, čo prispelo k tomu, že jej umelecký obraz nebol nikdy prekrytý bulvárnymi témami. Táto rovnováha medzi verejným a osobným sa stala súčasťou jej profesionálnej etiky. Časť 5. Predchádzajúce malé známky. V posledných rokoch si pozorní diváci sledovali postupné zmeny. Vášáriová prijímala menej rolí a jej verejné vystupovanie boli zriedkavejšie. V rozhovoroch poskytovaných pri príležitosti premiér či jubileí opatrne hovorila o únave, potrebuje pokoj a prirodzenú hranicu fyzickej výdrže. V čase, keď tieto slová zazneli, nepôsobili výnimočne. Dnes však v kontexte potvrdenia rodiny v náročnom období nadobúdajú nový význam a zmena verejného, že ticho a ústup z priestoru boli dlhodobo premysleným krokom, nie náhlou zmenou. Časť 6. Ťažké obdobie. Informácie o chvíľu potvrdené úspechu. Aby bolo možné pochopiť dnešné stíšenie okolo Emílie Vášáriovej, je potrebné vrátiť sa k okamihu, keď sa jej prvýkrát výrazne zapísalo do povedomia verejnosti. Zlom prišiel už v mladom veku, ktorý kritika označila za mimoriadne zrelé. Práve tieto skoré úspechy dosiahnuté v dostatočnej produkcii nakrúcaných v Bratislave a ďalších centrálach slovenskej kinematografie jej otvorili cestu k dlhodobej a rešpektovanej kariére. Úspech však nikdy neznamenal okázalosť. Vášáriová si aj v čase rastúcej popularity zachováva pracovnú disciplínu a odstup od mediálneho hluku. Táto skúsenosť, rýchle uznanie spojené s vysokými nárokmi, dnes javí ako jeden z faktorov, ktoré formovali jej neskorší prístup k práci aj k súkromiu. Rodina v posledných vyjadreniach potvrdila,
že zdravotné ťažkosti a osobné vyčerpanie postupne viedli k rozhodnutiu stiahnuť sa z verejného života. Informácie boli podané vecne, bez detailov, s dôrazom na rešpekt a jasným upozornením, že nejde o oznámenie úmrtia, ale o potvrdenie životnej etapy. Časť 7. Reakcia médií a verejnosti. Reakcie slovenskej verejnosti a médií sa niesli v pokojnom duchu. Denníky aj verejnoprávne vysielanie priniesli analytické materiály, ktoré pripomínajú význam Emílie Vášáriovej pre národnú kultúru a zároveň rešpektovali hranice súkromia. Kolegovia ZA filmu vyjadrovali úctu a vďaku, často zdôrazňujúc jej profesionálnu etiku a ľudský rozmer spolupráce. Nezazneli mimoriadne hodnotenie ani snahy o senzáciu. Naopak, prevládal tón tichej solidarity. Pre mnohých divákov, najmä hviezdnu generáciu, si túto chvíľu mohol predstaviť, že aj veľké umelecké dráhy majú ťažké časy. Verejná diskusia sa tak posunula od otázok čo sa k úvahám o hodnote práce, času a dôstojnosti tém, ktoré Emília Vášáriová stelesňovala počas celej svojej kariéry. Časť 8. Rodina sa hovorí, korene tichého smuku a detstvo. Pri pohľade na dnešné ticho okolo Emílie Vášáriovej sa pozornosť médií prirodzene vracia aj k jej začiatkom. Emília Vášáriová vyrastala v povojnovom období, v čase, keď Slovensko ešte nieslo následky hospodárskej aj spoločenskej nestability. Detstvo prežilo v skromných pomeroch, kde sa kládol dôraz na pracovitosť, zodpovednosť a vnútornú disciplínu. Rodinné prostredie to viedlo k tichu, nie k sťažnostiam, k vytrvalosti, nie k okázalosti. Podľa spomienok z archívnych rozhovorov nebolo jej rané obdobie jednoduché. Nedostatok obmedzených možností a povinnosť rýchlo dospieť formovali jej charakter už v mladých rokoch. Práve a týchto podmienkach sa začal rodiť vzťah k umeniu ako priestor, kde bolo možné pomenovať emócie bez hlasných slov. Dnes odborníci upozorňujú, že práve tieto skúsenosti vysvetľujú jej celoživotnú zdržanlivosť a schopnosť niesť aj ťažké témy s pokojom. V tejto súvislosti nadobúdajú váhu aj nedávne vyjadrenia rodiny. Informácie boli sprostredkované stručne, bez podrobností, jasným dôrazom na ochranu súkromia. Rodina zároveň poďakovala verejnosti za dlhoročnú priazeň a prejavy podpory. Nešlo o dramatické oznámenie, ale o tiché potvrdenie, že náročné obdobia patria k životu rovnako ako úspechy. Pre staršie publikum na Slovensku čík tento rozmer osobitný význam. Mnohí v príbehu Emílie Vášáriovej rozpoznávajú vlastné skúsenosti z detstva označeného skromnosťou a nutnosťou vytrvať. Cvičenie generačnej pamäte vytvára silnú vlnu empatie, nie je založená na zvedavosti, ale na pochopenie, že ticho a dôstojnosť sú často odpoveďou na bolesť, ktorú netreba vyslovovať nahlas. Časť 9. Dedičstvo a väznám, súkromie, rodina a trvalá hodnota. Pri pohľade na život Emília Vášáriová sa ukazuje, že jej umelecký odkaz nemožno oddeliť od spôsobu, akým chránila svoje súkromie. Počas celej kariéry si zachováva jasnú hranicu medzi javiskom a osobným životom. Informácie o rodičoch, rodinnom zázemí či deťoch sa na verejnosť objavovali len v základných overených obrysoch a vždy bez detailov, ktoré prekračovali ámec dôstojnosti. Tento postoj bol dlhodobo rešpektovaný médiami aj kolegami. Z dostupných archívov a rozhovorov vyplanhva, že rodina pre ňu predstavovala stabilné zázemie, nie tému verejnej prezenácie. Vášáriová opakovane zdôrazňovala význam vnútorného pokoja a ticha domova, najmä v období intenzívnej práce v divadle a filme v Bratislave. Práve schopnosť oddeliť pracovné nasadenie od osobného priestoru jej podľa odborníkov dokáže udržať vysokú úroveň výkonu po 10 ročia. Vzťah k rodičom a vlastným deťom sa v jej vyjadreniach objavil len okrajovo, zvyčajne v súvislosti s hodnotami, nie konkrétnymi udalosťami. Hovorila o zodpovednosti, trpezlivosti a o potrebe niesť životné úlohy bez nadbytočných slov. Dnes, v kontexte potvrdenia rodiny v novšom období, tieto staršie výroky získavajú nový rozmer. Ukazujú, že dôraz na súkromie nebol únikom, ale vedomím, ktorá mala chrániť najmä pred tlakom verejného záujmu. Z hľadiska kultúrneho významu zostáva jej umelecký odkaz nadčasový. Generácie divákov si ju spájajú s rolami, ktoré formovali spoločenské vedomie a nastavovali vysoké profesionálne štandardy. Mladší herci a herečky ju často uvádzajú ako referenčný bod pre slávu, ale pre pracovnú etiku, pokoru a schopnosť niesť zodpovednosť za každé slovo a gesto na javisku. Odborníci na divadlo a film upozorňujú, že vplyv Emílie Vášáriovej sa neprejavuje len v dobrých dielach, ale aj v spôsobe myslenia o herectve ako službe publika. Tento prístup sa prenáša ďalej. Do pedagogických diskusí, do výberu repertoáru, do chájenia úlohy umelca v spoločnosti.
V zmysle ide o dedičstvo, ktoré nekončí jedným obdobím ani jedným oznámením. Zároveň je dôležité vedieť, že je stále otvorená. Informácie, ktoré rodina poskytla, sa týka súčasného stavu a potrieb pokoja, nie definitívnych záverov. Média sa zhodujú, že pridajú ďalšie interpretácie by prekračovali ámec zodpovedného spravodajstva. To, čo je dnes isté, je trvalá hodnota jej práce a hlboký rešpekt, ktorý si Emília Vášáriová získala. Ako umelkyňa, aj ako človek, ktorý celý život volil dôstojnosť pred hlukom. Časť 10. Otvorenie záver, spomienkový tón. Keď sa dnes obzrieme za životnou a umeleckou dráhou Emília Vášáriová, uvidíme príbeh výnimočnej vytrvalosti, služby umeniu a hlbokej osobnej disciplíny. 10 ročia stála na javisku a pred kamerou ako istota, herečka, ktorá nikdy nepotrebovala veľké gestá, aby zanechala silný dojem. Jej tvorba sprevádza celú generáciu divákov, stala sa súčasťou kultúrnej pamäti Slovenska a formovala predstavu o tom, čo znamená poctivé herectvo. Súčasná etapa, ktorú rodina opísala ako tichú a náročnú, prirodzene vyvolávajúcu emóciu. Nie preto, že by prinášala senzáciu, ale preto, že ide o uzavretie jednej veľkej kapitoly. Nie náhle, nie dramaticky, ale spôsobom, ktorý je Emílii Vášáriovej vlastný. Spokojom, dôstojnosťou a rešpektom k sebe aj k okoliu. Tento moment nás vedie k zamysleniu nad plynutím času a nad tým, ako sa veľké životy často končia potichu, mimo reflektorov. V centre tohto príbehu však nestojí smútok, ale vďačnosť. Vďačnosť za rolu, ktoré otvárali otázky svedomia, za postavy, ktoré odrážali silu i krehkosť človeka a za príklad profesionality, ktorý presahuje konkrétne obdobie. Jej odkaz nie je uzavretý jednou správou ani jedným vyjadrením rodiny. Žije ďalej v dielach, ku ktorým sa diváci vracajú a v hodnotách, ktoré si z jej práce odniesli mladších umelcov. Zároveň je dôležité právo na súkromie. Rodina sa rozhodla len v nevyhnutnom rozsahu a žiadala o pokoj. Rešpekt k tomuto postoju je prejavom úcty, k umelkyni aj k človeku. Nie všetko musí byť vyslovené nahlas, aby to malo význam. Niekedy je práve ticho najpresnejším vyjadrením bolesti aj vďačnosti zároveň. Pre mnohých divákov, najmä staršej generácie, je tento príbeh blízky. Pripomína, že život sa skladá z dlhého obdobia práce, povinností a tichých obetí a že skutočná hodnota sa často ukáže až spätne. Emília Vášáriová zostáva symbolom tejto pravdy. Ženy, ktorá slúžila bez potreby obdivu, no s hlbokým umom vnútorným zdrojom. Ak ste tento materiál oslovili, ak ste v ňom našli spomienku, vďaku alebo tiché porozumenie, vyjadrite to jednoduchým gestom. Dajte like, zdieľajte toto video s tými, ktorým by mohlo byť blízke a prihláste sa na odber kanála. Vaša podpora nám umožňuje pokračovať v tvorbe dôstojných, vyvážených a ľudských príbehov, takých, ktoré nevyhľadávajú hluk, ale pravdu a uču. Nech tento záver zostane otvorený. Ako pripomienka, niektoré životy sa nedajú uzavrieť bodkou, len tichým poďakovaním.